Ahoj pyromani, Baba Jaga, nové video. Dnes to bude pyro unboxing. Dorazil tento krásne modrý balík. Robím si prdel, poďme na unboxing. Balík je výborne zabalený do modrej fólie. Etiketu od kuriéra som už samozrejme odstránil. Celkom to tam hrkoce vnútri. Môžeme to rozbaliť. Ale ešte predtým, kamarát, pokiaľ ťa tento content oslovil, chceš vidieť viac, tak ťa poprosím o odber. Nič ťa to nestojí a ja viem, že má zmysel tvoriť ďalej tento obsah. Asi 90% divákov u mňa nemá odber. Tak mi to tam hoď. Vedľa odberu klikni na zvonček, nič nové ti neujde a nezabudni zanechať komentár a dať like. Dole v popise nájdeš aj môj Instagram. Krabica patrí k tým slabším. S fóliou sa nešetrilo, to je dobré. No, poďme sa teda pozrieť dnu, čo tam máme nachystané. No. Vyzerá to celkom zaujímavé, čo poviete na to? Tu nejakú tu F4. Celkom známej firmy, ktorú asi každý správny pyroman pozná. Tento zink, ten vážne stojí za to, hlavne tieto 60 gramovky. Je tu 5 kusov, pozerám. Ďalej tu máme tieto vymetničky. Tento Salut bowler. Po nemecky neviem ani prd, takže dopredu sa ospravedlňujem za tú moju výslovnosť. Potom tieto malé Ball & Blitz petardy. Tých je tu koľko? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. A ďalej tu mám tieto dvojpalcové pumy. Rôzne efekty. Je tu tiež z každého efektu, ktoré mali skladom, by to mali byť asi po 2 alebo po 3.
takto pekný stromček. No, jedna z najzaujímavejších vecí, ja nerobím si riť, len zápalnice. To je ono. A to je ten správny kaliber. A už to aj váži niečo. Kilovka. Ešte jedna. Odklaska. Dobre priatelia, idem si to tu upratať a spravíme si malú rekapituláciu. Tak som späť. Tu som si to takto rozložil a môžeme si spraviť rekapituláciu. Začnem s týmito Ball & Blitzmi kaliber 60 mm od Zinku. Jedna má 60 gramov a veľmi pekný titánový výbuch. Potom tu mám tieto Ball & Blitzy kaliber 24. Jeden mám taký pocit 10 gramov, áno. Jeden má 10 gramov a tiež má rovnaký titánový výbuch. Tu sa vkladá zápalnica. Si môžete pozrieť, je bez. To isté aj tu, je len takto pekne zaštupľovaná. Ďalej tu mám tento výmetník Salute Bowler, ten má 19 gramov. Tu už je aj zápalnica s vnútorným horením nachystaná. Vidno, že to je nemecká kvalita. Pekne hliníkový obal. No, 10 kusov rôznych zápalníc, všetky sú zelené, ale videl som tam asi 3 priemery. Mala to byť 2,5, videl som aj tenšiu, aj hrubšiu. No a ďalej tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dvojpalcových týchto malých púm. Je to niekoľko efektov, napríklad tu je Crackling and Time Rain. To bude praskať a malo by to padať. Tie sú 3. Ďalej tu je brokatová koruna do červenej. Je to od nejakého, predpokladám, KPS značenie, to bude nejaká Čína. Tie tu mám tiež 3. Ďalej takisto dvojpalec, brokatová koruna do zelenej tentokrát. 1, 2, 3 kusy. Ďalšia je tu červená blikajúca vrba. Ďalej tu mám zelenú pivoňku. Jednu druhú. A potom sú tu 3 modré pivoňky. No, nakoniec som si nehal tieto 2 šupy. No, musí uznať každý, že toto už je iná vecička. Odklaska guľová púma 150 mm alebo 6 palcov. Zlatá titánová vrba. Toto je iná gramáž. Kilo. Dátum výroby tohto roku.
číslo 2. Takisto 6 palec a toto by mal byť strieborný, blikajúci Red Coco by mal byť celkom zaujímavý efekt. Veľmi ťažko by som to popisoval, ale mali by to byť také malé palmy, ktoré sa rozdelia. Tiež kilovka. To je ťažké do ruky. Dobre priatelia, to je všetko z dnešného unboxing videjka. Prosím vás, píšte mi do komentárov, čo si myslíte. Som naozaj zvedavý. Píšte, lajkujte, zdieľajte a dávajte si odber. Je to predsa zadarmo. Tak čus pyromani, vidíme sa v ďalšom videjku.